majte moju hádanku. Ide vodom nečľapka, ide mostom nedúbka, ide horom nešuští, ide cestou nepráši. Čo je to? Tá šťovka. Nie, si vymyslel. Teraz mňa počúvajte. Poznám takú pesničku, ktorá lahodí ušku trošičku. Žiadne zviera v nej nebýva a deň v týždni ukrýva. No ktorá to je? Nie. Nie ani streda. No hľadajte ďalej. To je ona. Thank you.